Ahojte, vítam vás pri novom videu a dnes vám predstavím moje topky z roku 2021. Video s topkami za predchádzajúci rok tu vidíte každý jeden rok, je to už také pravidlo na tomto kanáli, ale tohto roku tu bude menšia zmena, pretože nebudem tu mať sklamania, pretože minulého roku našťastie tých sklamaní bolo tak málo, že mám tu možno 3 produkty a aj to neboli až také veľké sklamania, takže máme tu iba samé pozitívne veci, takže poďme na to. Toto video bude o produktoch, ktoré v roku 2021 uzreli svetlo sveta, alebo som ich v roku 2021 prvýkrát vyskúšala. Čiže môžu byť už staršie, vy ich môžete poznať už dlhšie, ale ja som ich v tomto roku vyskúšala prvýkrát. Niektoré produkty žiaľ už nemám, takže vám ich tu budem ukazovať na obrázkoch a dúfam, že na nič nezabudnem. A začnem najprv dekoratívnou kozmetikou. Tejto žiaľ nemám veľmi veľa, pretože v roku 2021 bol rok, aký bol, však všetci vieme. A až tak veľa dekoratívky som neskúšala, tým pádom, že som bola v podstate aj v kuse doma a ani veľa make-upu som nepoužívala, ale stále som tu našla nejaké produkty, ktoré mi doslova že vyrazili dých. A začnem s make-upom a topka je tento make-up od Trendy Dab Hydro Stay Silky Serum Foundation. Bola som milo prekvapená, že Trendy Dab dokázali vyprodukovať tak dobrý make-up, pretože som od neho naozaj veľa neočakávala, pretože je lacný, je to Trendy Dab, je to naozaj veľmi dostupná značka, ale ten make-up je naozaj topka. Vyzerá krásne na pleti, má dobré krytie, akože wow, a má ešte dokonca SPF 15. Budem pokračovať bronzerom a mám tu bronzer od Avonu Precious Earth Bronzing. Je to bronzer, ktorý ma taktiež veľmi prekvapil, pretože Avon má niektoré produkty, ktoré sú dobré a niektoré, ktoré sú že totálne nedobré, ale väčšinou je taká priemerná značka, ale tento púder, teda pardon, nepúder, ale bronzer ma veľmi prekvapil, pretože je tak jemnučko namletý, dobre pigmentovaný, jednoducho celkovo tá posledná zimná kolekcia ma veľmi prekvapila a najviac tento bronzer. Značka, ktorú som taktiež úplne prvýkrát vyskúšala v roku 2021, je značka Lovely, aj to iba tento jeden produkt a je to highlighter, Cookie Gold Highlighter. Toto je tak nádherný rozjasňovač a zároveň ešte aj, vidíte, vonia za cookies. Toto je pecka. Chcem si kúpiť viac produktov od značky Lovely a tohto roku ich vyskúšať, takže možno bude aj video iba čisto líčenie z Lovely, pretože tento produkt ma normálne navnadil na to, že chcem vyskúšať túto značku. Čo sa týka obočia, tak mám tu taktiež jednu super vychytávku a to je značka Focalure. A je to značka, ktorú som objednávala z Jum, čiže je to z Číny. Je to asi aj čínska značka a je to Artist Super Eyebrow Pencil. A je to moja top obľúbená ceruzka, odkedy ju mám, tak ju v podstate non-stop používam. Je takáto mikroceruzka, mám ju teraz aj práve na obočí, naozaj, ako, ja nepotrebujem už ani benefit, sa vám musím priznať, pretože táto mi úplne stačí. Budem pokračovať riasenkami a mám tu dokonca až 3 riasenky. A prvou je Maybelline Sky High. Je to naozaj top riasenka, ktorá vie krásne obaliť všetky riasy, jednotlivo nezlepí ich a taktiež ich nádherne vydvihne. Má takúto plastovú kevku, určite ste o nej už počuli, za mňa je to top riasenka. Druhá riasenka, ktorá je o dosť lacnejšia ako táto Maybelline, je Catrice Lift Up, ktorú už nemám, ukážem vám ju tu na fotke. Tiež určite viete, bol okolo nej dosť veľký hype. Skvelá, taktiež má veľmi podobný efekt ako táto Maybelline, ale Catrice má trošičku hrubšiu kevku plastovú s kratšími štetinami, zvláštnejšia je, ale efekt aspoň na mojich riasach dosiahne veľmi podobný ako táto od Maybelline, nádherne ich vydvihne a drží ich vydvihnuté celý deň. A tretia riasenka je opäť od Avonu. Avon, neviem prečo, minulého roku mal pár topiek, a táto je konkrétne Euphoric Fair Light False Lash a táto má taktiež veľmi podobný efekt, vie vydvihnúť pekne riasy, nádherne ich obaliť jednotlivo, vôbec, ale vôbec ich nezlepuje a táto má úplne inú kevku,
Tie nie sú plastové štetenie, sú klasické a tvar presýpacích hodín. Takže je zvláštne, že všetky tri riasenky majú úplne inú kevku, ale veľmi podobný efekt robia aspoň na mojich riasách. Všetci vieme, že aj tie riasenky sú dosť individuálne, čiže čo sedí mne, nemusí vám a zase naopak, ale to platí pri všetkom. Tento produkt nie je úplne dekoratívka, ale patrí podľa mňa do kategórie dekoratívky a je to štetec, pretože ním si nanášame proste produkty, púder, bronzer a tak ďalej. A mám tu štetec od značky Real Techniques a toto je konkrétne RT424 a je to štetec, ktorý má 3 vlastne úrovne Max, ktorý máte takýto tvrdší, potom Mid a potom Mini. A čo na ňom super je to, že okrem toho, že je to aj skvelý štetec, naozaj kvalitné štetiny, že vlastne máte akoby 3 štetce v jednom, pretože v rôznych úrovniach je tam rôzna tvrdosť tých štetín a slúži na niečo, napríklad toto môže byť skvelé na konturovanie, toto napríklad na licenku alebo rozjasňovač a takáto fluffy viac na bronzer alebo na púder. Takže toto je skvelé, že máte 3 štetce v jednom. Zo skincare tu mám toho strašne veľa, pretože v roku 2021 som veľmi veľa skincare vyskúšala a naozaj musím povedať, že produkty a značky sa veľmi zlepšujú, zlepšujú svoju kvalitu, dávajú väčší dôraz na účinné látky a toto je za mňa top. Z drogerie za mňa jednoznačne vyhrávajú séra od Balei, nemyslím len tieto dve, ale vo všeobecnosti ich séra, pretože sú dobre naformulované, majú celkom slušné zloženie, nehovorím, že majú najlepšie zloženie, nehovorím, že sú to najlepšie séra, aké mám doma, ale čo sa týka drogerie a svojej cenovej kategórie, myslím, že sú skvelé, až na tú pipetu, ktorá pri mnohých nefunguje, ale práve pri týchto dvoch tá pipeta funguje. A či už je to vitamín C, alebo kyselina hyaluronová, alebo kolagénové sérum, alebo to napríklad senzitívne, niacinamidové, naozaj sú veľmi dobré a určite ich nemilujem len ja, ale aj vy. Takže toto je produkt, na ktorý sa určite choďte do drogerky pozrieť, pokiaľ ste ho ešte nevyskúšali. Pokiaľ by vám séra od Balei z nejakého dôvodu nevyhovovali, tak určite sa pozrite v drogerii na séra značky Catrice, majú ich neskutočne veľa, nielen tieto dvoje, majú s kolagénom, bakučiolom, potom ginger complex, potom majú senzitívne, kyselina hyaluronová a tak ďalej a tak ďalej. Čiže strašne veľa sér, ktorý si viete vybrať produkt pre svoju problematiku pleti a taktiež slušné zloženie, páči sa mi, že sa zameriavajú a na rôzne typy pleti a naozaj sú cenovo dostupné. Mimo drogérie taktiež veľmi dostupné séra sú značky Revuel a veľmi som si ich obľúbila, najmä toto sérum s obsahom Argireline. Je to látka, na ktorú by ste sa mali zamerať, pokiaľ už riešite vrásky alebo chcete tým vráskam predchádzať, pretože Argireline je peptid, ktorý by mal akoby napodobniť účinky botoxu, čiže mal by tlmiť sťahy svalstva, aby ste tú kožu potom menej krčili. Naozaj veľmi zaujímavý produkt, ale nielen tento, majú aj iné produkty, ako napríklad peptidy, ceramidy, kolagén a tak ďalej, tak ďalej. A taktiež je to veľmi, ale veľmi dostupná a veľmi dobrá kvalitná značka. Páči sa mi na tom, že majú úplne minimalistické zloženie a neobsahujú žiadnu parfumáciu. Pokiaľ hľadáte séra, ktoré nemajú parfumáciu, tak za mňa jednoznačne vyhráva Physicians Formula, pretože majú perfektné zloženie, majú žiaľ iba 3 séra a to je toto s kyselinou hyaluronovou, potom s vitamínom C a ešte s retinolom. Ale toto je moje najobľúbenejšie, vidíte, že ja som ho už takmer skoro spotrebovala. Majú veľmi dobré zloženie, sú dobre naformulované, dobrú konzistenciu, neobsahujú žiadnu parfumáciu a jednoducho robia presne to, čo od nich očakávate. A teraz prejdem na moju obľúbenú korejskú kozmetiku a séra, na ktoré nedám dopustiť, sú označky Som by Me. Ja tu mám tieto miniatúry a moje top sérum je Snail True Cica, pretože toto vám vie tak nádherne dať pleť dokopy, či už máte mdlú alebo trošičku podráždenú. Niečo, keď je neporiadku s vašou pleťou, tak toto je takéto skvelé univerzálne sérum, ktoré dokáže ju proste akoby prebudiť, upokojiť a dať ju dokopy. Ale zároveň aj všetky tieto ostatné, napríklad Super Matcha, AHA, BHA, PHA alebo Yuan Niacin sú skvelé. Odporúčam sa na ne pozrieť, značka Som by Me je proste topka. A sérum, ktoré som už spotrebovala dávno a videli ste ho aj v Bye Bye produktoch, je označky Tone 28 a je to vitamín C, naozaj topka, stopiek,
perfektné sérum s vitamínom C, že pokiaľ chcete nejaké sérum s C-čkom z korejskej kozmetiky, tak jednoznačne toto. Pokiaľ máte citlivú pleť, tak budete milovať Real Barrier. Je to značka korejskej kozmetiky, ktorá sa zameriava na obnovu poškodenej kožnej bariéry, čiže je vhodná pre citlivú pleť. Majú dvoje verzie, táto modrá je pre suchú pleť a zelená je pre masnejšiu pleť. Ja som žiaľ zohnala iba túto, pretože na Slovensku je dosť ťažké túto značku zohnať, ale mala som celý set takýchto miniatúr od čistiaceho gelu cez tonikum, cez esenciu až po krémy a naozaj je to perfektná značka pre veľmi, veľmi citlivú pleť. Najdôležitejšia časť starostlivosti o pleť je podľa mňa odličovanie a čistenie, pretože bez toho jednoducho pleť nebudete mať peknú. A najlepší odličovací balzám z korejskej kozmetiky za mňa je jednoznačne Banila CO a ich produkty Clean It Zero. Ja mám konkrétne túto verziu 3 Peel Acid, ktorá obsahuje kyseliny, ale majú ešte 4 ďalšie. Táto kyselinová nie je úplne vhodná, pokiaľ máte extrémne citlivú pleť. 4 ďalšie, ktoré som už spotrebovala, nemám ich tu, tak tie sú perfektné pre všetky typy pleti celoročne, ale toto je za mňa naozaj topka medzi odličovacími balzámami. Pokiaľ hľadáte perfektný peeling, ktorý by bol vhodný, či už máte normálnu pleť alebo extrémne citlivú, tak tohto roku som objavila Mizon a je to AHA, BHA, PHA Peeling Mist. Toto je takáto akoby hmla, ktorú si nastriekate na pleť a potom masírujete a ono sa vytvorí takéto hrudky. Perfektne to vie ostrániť všetky odomreté bunky z pleti, a zároveň tú pleť nijak nepodráždí. Ja to používam aj teraz v zime, keď mám citlivú pleť a vôbec mi to nikdy nepodráždilo pleť. Je to perfektné a naozaj pri pravidelnom používaní glass skin efekt. Pokiaľ sa vám sem tam objavia na tvári nejaké bubáky a potrebujete sa ich rýchlo zbaviť alebo ich zakryť, tak odporúčam tieto náplasti. Ja som sa do nich neskutočne zaľúbila. Toto je normálne v mojom SOS balíčku starostlivosti o pleť. Za mňa je asi jedno, ktorú značku, pretože vyskúšala som od Cosarex, potom tieto Neogen, potom toto je čo Purito. Všetky fungujú rovnako, všetky sú rovnako dobré. Naozaj by som nevedela vybrať iba jedno, ale nie je tu ani o tú značku, ale o produkt vo všeobecnosti a toto naozaj vie výrážku pekne zahojiť, urýchliť to hojenie, je menej začervenaná a taktiež viete kúpiť aj, myslím, že Cosarex má takúto čiernu verziu, ktorá je aj na denné nosenie, tie náplasy sú veľmi tenké, čiže viete si to dať na pleť, aby ten bubák nebol tak viditeľný cez deň. Čo by to bola skincare bez dobrého SPF-ka? Všetci vieme, že SPF-ko je must have a za mňa top SPF-ka, ktoré som v roku 2021 vyskúšala, boli tieto dvoje. Čiže Neogen Daylight Protection Sunscreen SPF 55 a trojpúskové, naozaj perfektné, toto už mám skoro prázdne, už iba tak trošku na spodku, to si nechávam, že dopotrebujem v lete. A potom Biore UV Water Essence SPF 50 plus, takéž P a 4 pluskové, naozaj perfektné, vodičkové, ľahké, toto je skvelé aj keď sú neskutočné horúčavy. Toto je trošilinku hutnejšie, toto je viac vodnatejšie, ale za mňa oboje sú perfektné aj do neskutočne horúcich dní a nebudete vedieť, že to máte na pleti. Posledným produktom je krém na tvár od značky Nature Republic a toto je konkrétne Ginseng Royal Silk Emulsion. Je to v podstate emulzia, ale emulzia je akoby taká ľahšia verzia krému a toto ja si neviem vynachváliť, používam to na denné nosenie, čiže ráno pri ránej rutine. Je to skvelé, pretože mi to nezmasňuje pleť, zároveň to obsahuje takéto akoby jemné trblietky, nemyslím trblietky štýlom toho, čo mám tu v oku, ale sú také jemnúčke, že ani ich voľným okom nevidíte naozaj, keď sa pozriete veľmi blízko a robí to ten efekt, že vaša pleť sa počas dňa nádherne leskne a vyzerá pekne zdravo, čiže nepotrebujete ani žiadne bibičko. Budem pokračovať telovou kozmetikou a mám tu opäť niečo z korejskej kozmetiky a je to značka Pyeongchang Yul a je to Skin Barriers Professional Hand Cream, čiže je to krém na ruky, ktorý sa veľmi rýchlo vstrepe do pokožky rúk. Čiže nemáte ju potom tie ruky také masné a nemôžete nič chytiť. Veľmi rýchlo sa vstrebe a necháva tú pokožku tak zamatovo hladkú, zamatovo jemnú. Naozaj perfektný krém na ruky odporúčam, pokiaľ nemáte radi také masné a hutné krémy. Ale zároveň dokáže veľmi dobre vyživiť tú pokožku ruk, čiže nebudete ju mať suchú. Pretože niektoré krémy sa síce vstrebu rýchlo, nie sú masné, ale nie sú ani tak hydratačné a tento robí všetko dobre.
Posledný produkt stielovej kozmetiky je niečo na leto a je to opäť niečo od Avonu. To vravela som, že tohto roku Avon, no vlastne minulého roku bol Avon, wow. A je to Face and Body Bronzing Gel, to som ukazovala aj v jedných nákupoch a novinkách, tak asi ako všetko ostatné. Ale tuto je veľmi, nie je to samoopaľovák takto, je to skôr iba taký krém, ktorý akoby jemne dobronzuje to telo alebo tvár, obsahuje také jemné trblietky, ale tá pokožka potom vyzerá tak pekne zdravo a aj keď nie ste opálení a hanbíte sa vyjsť napríklad keď začína leto s tou belobou, že zjaciť sukňu, tak toto naozaj vie dotvoriť takýto tú pokožku, aby vyzerá tak zdravo, nie tak mŕtvoľne. Čiže toto je skvelé, ale nie je to samoopaľovák. Takže toto, neviem, či to ešte majú, pretože viete, niektoré veci majú iba v pár katalógoch a potom nie, ale ak to náhodou uvidíte, odporúčam. Teraz na začiatok leta sa to určite hodí, keď po tej tuhej zime si dáme napríklad sukňu alebo krátke tričko, takže je dobré tú belobu trošičku niečím oživiť. Budem pokračovať vlasovými produktmi a mám tu suchý šampón. Ja nie som veľký zastanca suchých šampónov, pokiaľ ma sledujete dlhšie, tak to viete. A tento konkrétne šampón sa ku mne dostal už trošku skôr ako v minulom roku, ale začala som ho používať až v minulom roku intenzívne. A toto je naozaj prvý šampón, ktorý som aj dopotrebovala, mám tu už iba naozaj trošičku, pretože tým, že mám čierne vlasy, stále som mala problém s suchými šampónmi, že mi zanechali taký biely film. Dokonca aj tie, ktoré tvrdili, že nezanechávajú biely film, že sú určené pre brunetky, stále proste bolo niečo na tých vlasoch vidno. Pri tomto vôbec nič na vlasoch nie je. Funguje presne ako má, čiže ono nečakáte, že budete mať potom vlasy, ako keby ste si ich umýli, to nie, ale stiahne veľmi veľa tej masnoty a tie vlasy vyzerajú tak, že OK, tak reprezentatívnejšie a nádherne vonia. Čiže za mňa toto je naozaj jediný suchý šampón, ktorý som dopotrebovala dokonca, pretože bol tak dobrý. Top parfémy roku 2021 pre mňa bol jednoznačne Mugler Alien. Toto je naozaj dosť stará voňavka, ale ja som k nej prišla až v minulom roku a neskutočne som sa do nej zaľúbila. Je to top vôňa a čudujem sa, že som proste sa k nej dostala skôr, neviem čo som robila, asi som bola pod kameňom, ale je to naozaj topka za mňa. Ale parfém, ktorý bol v roku 2021 novinkou, je My Way od Giorgio Armani verzia Intense. Ja som mala vzorku od tej klasickej, tá bola tiež perfektná, ale ako som ovoniala túto Intense, tak som povedala, toto už musí mať, aj keby neviem čo bolo. Skvelé je, toto je 30 ml verzia, čo na týchto voňavkách aj na jednej, aj na druhej perfektné je, že sú plniteľné, čiže vy viete ten vrchnačík odšupovať, kúpiť si náplň a naplniť ich, čiže je to aj ekologickejšie, ako stále si kupovať nový flakón. Takže za mňa tieto oboje sú topky. Prejdem na trošičku zvláštnejšie produkty, pretože sú to beauty prístroje a za mňa top produktom 2021 je Foreo Bare, ja mám konkrétne verziu mini. Robila som špeciálne video iba na technológiu microcurrent, kde ukazujem aj toto Foreo Bare Mini konkrétne, ako sa používa, na čo to slúži, na čo to funguje, takže nebudem tu okolo toho rozprávať nejak rozsiahlejšie, dávam tu to video, pozrite sa, ak vás to zaujíma, ale za mňa je to topka. Ďalším top prístrojom je jednoznačne ultrazvuková špachtľa na čistenie pleti. Naozaj, toto je game changer, pokiaľ máte rozšírené pory, pokiaľ proste máte ich aj upchaté. A toto je naozaj topka. Len treba dobre používať, treba si pozrieť nejaký návod. Budem robiť video na to, ako sa to používa. A celkovo ešte o tomto prístroji som nerobila špeciálne video, ale celkovo funguje to na princípe ultrazvuku. Vy si to zapnete, musíte mať navlhčenú pleť a jednoducho vlastne tým ultrazvukom vlastne vyberá to tú špinu z borov. Jednoducho, budeme to robiť špeciálne video, ale toto je topka. Pokiaľ ste nad týmto uvažovali za mňa, je to také must have, pokiaľ chcete mať zdravú a čistú pleť. A ja vám potom nakrútim videjko, ako to používať. A dostávame sa k poslednému produktu, ktorým sú hodvábne obliečky. Metlám len krabicu, pretože tú obliečku mám momentálne v praní.
Ale toto je taktiež game changer, je to skvelé. Odkedy to používam, wow. Samozrejme, že nejaké výsledky, či to niečo robí a predchádza vrázkam, to neviem ešte povedať. Ale celku, ako sa na tom leží, je také hladké, hlava a vlasy na tom iba tak klžú. Viete, nepúči sa tá pleť tak, nevytvárate si vrásky, celkovo je to perfektná vec, to je konkrétne z Lily Silk. Pokiaľ ste naozaj uvažovali o obličkách z morušového hodbabu, je to naozaj topka a nielen tieto obličky, ale aj gumičky do vlasov a podobne, čiže za mňa naozaj áno a ako ja si ešte musím pár nakúpiť, pretože keď mám takto jednu obličku v praní, tak potom musím používať klasickú, čiže jedna je málo. Takže toto boli moje topky z roku 2021. Vy mi kľudne dajte do komentárov vedieť, či niektoré z týchto produktov sú aj vaše topky, alebo mi kľudne napíšte, čo sú vaše topky, ak sa náhodou neobjavili tu. Ja sa pokúsim na všetky produkty nájsť aj odkazy alebo stránky, kde ich viete kúpiť. Daj vám potom dole aj popis, aj odkazy a teším sa na vás pri ďalšom videu. Ahojte!